Dobrý deň a vítajte pri ďalšej videopozvánke na konferenciu IFLI Day Truck and Bus and Van. Pri mne už stojí pán Žabka, ktorý je produktový manažer spoločnosti MAN Truck and Bus Slovakia, ktorý nám prezradí, čo si pripravili pre návštevníkov tejto konferencie. Dobrý deň prajem. E-mobilita v nákladnej doprave je už realitou, technológia je vyvinutá, auta sa predávajú. My v MAN si však uvedomujeme, že podnikanie v nákladnej doprave nie je až také ideálne, je to veľmi náročná záležitosť, už aj pri dízlových vozidlách. Preto MAN ponúka pre zákazníkov, ktorí rozmýšľajú nad elektromobilitou, možnosť osobitnej konzultácie v oblasti elektromobility. Otázky typu, aký je dojazd, koľko batériek, aká je technológia použitá v tých baterkách, aká je životnosť batérií, aký typ vozidla použiť na tú trasu, ktorú máte. Ak máte tieto otázky, pozývame vás na náš konzultačný stánok MAN Truck and Bus Slovakia na IFLI Day Truck and Bus and Van v Šamoríne. A ja len doplním, že konferencia sa bude konať v stredu 16. októbra v X-Bioniku v Šamoríne. Tešíme sa na vás.